Môžem ti porozprávať, ako mi slímaky ožierajú metu, keď chceš. Jaro mi vlastne hovoril, že deti, ktoré žijú na Šobove, si aj teraz stále pozerajú videjka zo Šobova a vlastne sa s nimi hrajú. Hoci ešte vtedy nežili a veľmi by to chceli zažiť. Ten festival sme v minulosti bol v 2011 s odstupom času. Počkaj, teraz vyprávam. S odstupom času a tým vlastne sme kvôli tomu vravím, že bola aj pandémia, všetko, tak sme to chceli vrátiť naspäť. No, založili sme ho vlastne my s Matúšom Valom, Mišom Kaščákom, Vierkou Dubačovou, Marekom Kapustom. Proste takýto tým sme mali perfektný a bolo to niečo úžasné a znova sme si to vlastne zopakovali a je to absolútne perfektné. A vlastne v meste sme zistili, že sa nám stal také kouzlo nechteného, že sme vlastne dokázali ľudí zo Šobova pritiahnuť do mesta, kam oni zvyčajne nechodia, alebo cítia obavy, alebo majú pocit, že budú v meste pôsobiť čudne. Niektorí z nich, hlavne mladí ľudia, samozrejme chodia s kamarátmi von, ale také tie staršie ročníky, seniory, tí v podstate do mesta nechodia skoro nikdy. Čiže teším sa z toho, že sme sa v takom úplne prírodzenom ako keby v takých prírodzených situáciách a pri tanci a na koncertoch stretli a boli sme všetci spolu. Na ulici sa točí peníze, protože bez peněz život nevíde. Spolu Šobov je festival. Nádherný, multikultúrny. Myslím, že nás ten festival nabil obrovskou energiou všetkých, ale ďakujem veľmi pekne občanom Islandu, Norska a Lichtensteinska, že nám dali naň peniaze.